Chcel by som vás pozvať na protest, ktorý sa uskutoční 14. apríla 2026 na Hlavnej ulici o 18:00. Ide o protest opozičný, na ktorom budú vystupovať politické strany ako Demokrati, PS, SAS a KDH. Všetky tieto strany sa dohodli. A chcem vás poprosiť za košických demokratov, aby ste prišli čo v najväčšom počte, aby sme opäť pripomenuli aj na uliciach našej vláde, že nie sú tu sami a že táto krajina nie je ich. A že východné Slovensko žije a bude za seba bojovať. Príďte to ukázať na ulicu, aby nás bolo počuť.